No, čo si myslíte, o akej hre dneska budeme hovoriť? Uala, Brookhaven, po slovensky. Brookhaven. No, chlapci a dievčatá, bratia a sestry, na toto video som sa že veľmi tešil, lebo podľa mňa nie je človek, ktorý by nehral Brookhaven, alebo aspoň by o tejto hre nepočul. Všetci veľmi dobre vieme, že Brookhaven je jedna z najhrávanejších hier na Robloxe, podľa mňa aj je úplne že najhrávanejšia. V praxi to nie je nič iné ako roleplay, že sa hráte na rodinu, varíte sa, že máte deti, pred domom máte odparkované Lambo a žijete si ako v raji. Tak sa poďme pozrieť, či ten Paradise naozaj existuje, alebo je to zasa v mojej hlave. Ja aj to, v jakej osade som sa toto ocitol. Taký východ, ne? Slovenska. Počkaj, kde mám ženu? Žena, kde si? Hladný som, kde mám večeru? Ty kokos, kúkaj na tú Teslu Roadster. Ty spavnem Lambo. Ty kokos, sa cítim jak Dubaj a táto helikoptéra, to čo tu je. To ideme takoho zachraňovať. Normálne už tu chýba len tá Burj Khalifa a vybavené fertik. A ja hľadám tú moju manželku. Aké srdiečka si tu posielajú, ale pomalé je to. Toto by sa fakt v Dubaji nemohlo stať. Vojenský vrtuľník nás tu obsadzujú a jadrová elektrárna, však tu všetko majú. No a že osada. A ešte aj policajné Lambo, to si dovol. A kúkaj na ňu na pobehlicu. Astia kuťapáje, ja som to vedel, že ona beha za iným chlapmi. Ja som to vedel. Už sa tam idú pelešiť. To kde sme? V takom klube alebo kde? A ináč kde je taký klub? No ty sa mi neukazuje na oči. Ma sklamala, ma podviedla. Ideme do herne, ideme všetko prehrať. Toto nie je herňa, to je taký hopladán pre deti. A furt tu nám do mňou krúži tá helikoptéra, akože aké by ma chceli zobrať do nemocnice. Však ja som normálny, teda aspoň sa tak cítim. A takže aby sme si to zrekapitulovali, na túto hru nemusíte minúť veľa robuxov, aby ste si ju nejako aspoň normálne užili. Čiže cash grab to není, brainrot to tiež není, farmenie tam tiež nejaké extra nie je, ale sú tam jemné náznaky explicitného obsahu, čiže niečo, čo by decka úplne nemali vidieť. Preto v celkom hodnotení dávam tejto hre 3 z 10. Nehrajte to.